Aha, nedal som si nahrávanie. Tak už sa nahrávame. Ešte raz, je to posledná konferencia, ktorá sa uskutoční v tomto letnom období. A je to posledná konferencia tesne pred prechodom na 10. etapu. Čiže neviem si predstaviť spolupracovníka spoločnosti SkyWay, ktorí by tam nemali byť. Už aj kvôli tomu, že práve dnes som sa dohodol aj s pánom Sergejom Sibiriakovom, ktorý prislúbil účasť, čiže naozaj máte sa čo tešiť na veľmi aktuálne informácie z každého súdka. Nechali sme tam hodinu na otázky a odpovede, takže bude to veľmi silné stretnutie, veľmi silná konferencia, čiže samozrejme mali by ste tam byť. Všetky informácie, pozvánka, program, vstupenky, všetko som dneska posielal vedúcim skupín, lídrom, takže pýtajte si od nich informácie, pokiaľ by sa naozaj niekto nevedel dopátrať pozvánky alebo toho programu, volajte mi, píšte mi. Moje meno, ako iste viete, František Solár, čiže budeme dnes pokračovať v technickom webinári. Ja som trošku doplnil tú prezentáciu, ktorú som robil vo Výglaši o prehľade tých udalostí, ktoré sa stali v prvom pol roku 2017. A budem sa snažiť aj okoreniť niektoré informácie počas toho, ako budem premietať slajdy. Samozrejme, povieme si niečo aj o krátkej budúcnosti. Povieme pár slov o veľmi často momentálne sa omielajúcej téme zavedení elektronickej meny v spoločnosti SkyWay, ako som už avizoval, vyhodnotenie. Vrátime sa trošku k ekofestivalu. Jožko Ileš mi poskytol pekné obrázky z toho technického, z tej technickej stránky, čiže povieme si naozaj, čo sme tam videli, ako to využiť v našich prezentáciách. No a v neposlednom rade zopakujem vám tú udalosť, ktorá nás čaká 26. v tomto mesiaci v stredu v Nitre. Ale samozrejme všetko po poriadku. Ja si myslím, že každý si nájde to svoje, kvôli čomu sa dnes pripojil na tento náš webinár. No a začneme samozrejme prehľadom tých udalostí, ktoré sa stali v prvom pol roku 2017. Ja by som tak začal tak chronologicky s tými vecami, ktoré sa uskutočnili. Vieme všetci, že už v lani v druhej polovici sme začali cieľavedome sa sústreďovať na verejné prezentácie. Najprv som tie verejné prezentácie robil sám, ale už keď to bolo neúnosné a po konzultácii sme sa rozhodli, že urobíme rad školení, či už retoriku, či prezentačné zručnosti. Momentálne tie prezentácie na Slovensku sa celkom dobre rozbehli. Máme teraz za cieľ, aby taká istá situácia nastala aj v Českej republike. Už som sa rozprával s niektorými ľuďmi, ktorí sú ochotní robiť tieto verejné prezentácie. Na za prvý pol rok 2017 sa uskutočnilo viac ako 140 verejných prezentácií spoločnosti SkyWay Capital. Ťažko hovoriť, že koľko ľudí sa zúčastnilo, len keď zoberiem taký priemer 15 ľudí, niekde je menej, niekde samozrejme o mnoho viac. Je to celkom slušný počet klientov, respektíve spolupracovníkov, nových ľudí, ktorí sa zúčastní na týchto konferenciách. Ak som dobre počítal, v súčasnej dobe prebiehajú tieto verejné prezentácie v 12 mestách na Slovensku. Ako som už hovoril, budem veľmi rád, keď takáto podobná situácia bude aj v Českej republike.
nakoľko vieme, že akú silu majú tieto prezentácie, samozrejme pod podmienkou, keď sú robené dobre, precízne, so znalosťami, prezentujúci či už históriu spoločnosti, alebo odpovedaní na otázky, ktoré väčšinou našich klientov a tých rozhodujúcich budúcich našich klientov zaujímajú. No okrem týchto prezentácií verejných, tých webinárov sa rok sme začali hneď z Ostra v januári, dne 14. 15. januára sa uskutočnila medzinárodná konferencia spoločnosti Skyway Capital v hoteli Delvy vo Vysokých Tatrách. Aj nás trošku prekvapilo počasie, že veľa klientov sa nemohlo dostaviť. A napriek tomu to bola veľmi úspešná konferencia, veľmi úspešný štart do nového roku, kde sme sa aj zabavili, aj sme sa dozvedeli veľa nových informácií, nakoľko prvýkrát sa zúčastnil tejto konferencie celý management spoločnosti Skyway Capital. My sa budeme snažiť aj v blízkej budúcnosti urobiť takúto konferenciu a črtá sa najbližšie Praha. To už tak dopredu trošku prezrádzam. Urobte si čas, 16.9. bude opäť medzinárodná konferencia, tentokrát v Českej republike, v hlavnom meste v Prahe, kde očakávame účasť celého managementu spoločnosti Skyway Capital. No, samozrejme, tie konferencie sme sa snažili robiť ob mesiac. Niekedy to vyšlo, že každý mesiac. Mali sme niekoľko konferencií v hoteli Dixon. Mali sme niekoľko konferencií už aj v hoteli Continental v Brne. To by v tom hoteli, kde bude konferencia teda v sobotu 29. júla. Ešte raz opakujem, budú tam veľmi kľúčové informácie. Bude tu pán Sergej Sibiri ako jeden z riaditeľov Skyway Capitalu. Čiže naozaj je potrebné sa zúčastniť. No, tento pôrok bol veľmi plodný a veľmi bohatý na rôzne programy. Ja som hneď vo februári absolvoval dve cesty do Minska, kde najprv so slovenskými podnikateľmi sme navštívili Ekotechnopark. Bolo tam celkom mrazivé počasie, to som už spomínal, minus 15 stupňov, fujavica, vietor. Kde sme si pozreli Ekotechnopark, boli sme v závode v Minsku, spoločnosti Skyway, pozreli sme si kancelárie, mali sme rokovanie s pánom Junickým, samozrejme. A potom druhá cesta bola s arabskými partnermi. Boli so mnou generálny sekretár Arabsko-slovenskej obchodno-priemyselnej podnospodárskej komory, pán Gamal Morsi, potom generálny sekretár Arabsko-priemyselnej obchodnej komory pre krajiny GCC, pán Nagy, pán Allah, to je človek, ktorý zabezpečuje tú prístupovú etapu spoločnosti Skyway pre arabský kontinent, by som tak povedal, pre arabský polostrov a špeciálne pre krajiny GCC. Práve tento týždeň som dostal taký 100-stranový materiál, nemôžem o tom hovoriť. Je to materiál, ktorý je confidential, čiže prísne tajný. Naozaj to má 100 strán, kde je zhodnotená celá situácia v krajinách GCC, navrhované opatrenia, navrhované možnosti pre spoločnosť Skyway. Prezradíme toľko z toho materiálu, že mali by sa budovať dva ekotechnoparky. Nič viac zatiaľ nemôžem hovoriť, tie rokovania pokračujú. Bude na samozrejme v blízkej budúcnosti stretnutie ohľadne týchto aktivitách v krajinách GCC. Ja si myslím, že máme sa na čo tešiť, lebo arabskí partneri to berú veľmi vážne. Urobili veľmi, veľmi zaujímavé, veľmi náročný, veľmi opisný
s takým výkladom tento materiál, kde je naozaj popísané celá situácia v krajinách GCC. Potom sme absolvovali hneď ešte vo februári. Február bol veľmi, veľmi plodný mesiac na aktivity. Absolvovali sme výstavu v Brne. To bola trojdňová výstava od 28. do 2. marca, kde odznelo rád rokovaní. Doteraz mám veľmi dobré kontakty s raditeľom výstaviska v Brne, s pánom Bečkom, s ktorým máme nejaké plány do budúcna, ako osloviť primátorov miest a tak ďalej. Čiže tie kontakty samozrejme ostali. Sme pozvaní už aj na ďalší ročník tejto výstavy v Brne, kde už budeme vystupovať trošku v inej roli, ako sme vystupovali na prvej výstave v tomto roku. Budeme takými ťahúňmi, bude viacej propagácie okolo spoločnosti ešte pred konaním tej výstavy a tak ďalej. Potom sa konalo retorické školenie, základy aj pre pokročilých. Dobre viete, že tí klienti spoločnosti SkyWay Capital, ktorí si zobrali zodpovednosť alebo časť zodpovednosti na svoj chrbát, ktorí prednášajú, dostali certifikát, bez certifikátu nie je možné prednášať. Ja som to hovoril na stretávke s zodencami z Českej republiky, že je potrebné absolvovať základné školenie retoriky, potom pokročilé školenie retoriky. A samozrejme musíme vidieť tých ľudí v akcii, musíme vidieť video, musíme vedieť, ako gestikulujú, čo hovoria a tak ďalej. Čiže v týchto školeniach samozrejme budeme pokračovať. V auguste dostanete informácie o tých pripravovaných akciách. V auguste bude jednak aj retorické školenie, aj základy, aj pre pokročilých. Pripravujeme tam predajné zručnosti. Takže budete si môcť vybrať, samozrejme pre tých aktívnych, tí, ktorí chcú osobne alebo fyzicky pomôcť spoločnosti aj v týchto veciach, či už ako prednášatelia, alebo samozrejme absolvovať tie predajné zručnosti, aby si vylepšili svoju štatistiku, či už proste ako hovoriť, čo hovoriť na tých pozývacích skôdzách, aké materiály ukazovať, čo je veľmi dôležité, ako reagovať na otázky klienta, ako zbudiť záujem a tak ďalej. Čiže tieto veci v auguste budeme robiť. V auguste, ako som už hovoril, neplánujeme konferenciu. 4.9. máme predbežne naplánované tiež takú jednodňovú také stretnutie kľúčových osobností alebo konferenciu, to už jedno, ako to nazveme, čiže to bude po prázdninách na Slovensku prvá taká väčšia akcia naša, čiže 4. septembra, malo by to byť vo Výglaši. My ešte kontrolujeme termíny, vytelefonovávajú sa termíny a tak ďalej, aby sme to dopredu všetko vedeli pripraviť. No, potom v apríli sa diala veľmi významná udalosť spoločnosti SkyWay Capital. Bola to konferencia v Paríži 8. 9. apríla, kde sme cestovali autom, 14 hodín cesty tam, 14 hodín cesty naspäť. Samozrejme, my sme ako nemohli z lietadla, lebo sme niesli materiály, brožúry a tak ďalej, tlačiare, všetky tieto veci, ktoré nebolo možné letecky tam nejak dopraviť. Ale táto konferencia mala veľký význam, hlavne z hľadiska ľudí, ktorí sa zúčastnili tohto projektu z Francúzska. Bol tam celý manažment spoločnosti. No a tá samotná konferencia, tá hlavná časť trvala jeden deň, ako už vieme. Niektorí sa zúčastnili aj zo Slovenska. Veľa ľudí tam bolo z Litvy. No a samozrejme hlavne domáci. A potom sme organizovali ešte koncom februára, to bolo myslím prvé stretnutie kľúčových osobností
Skyway Capital v Banskej Bystrici v hoteli Dixon. Budeme v týchto stretnutiach pokračovať, ako som už avizoval, aj do budúcna. No a potom sa konala ďalšia konferencia v hoteli Jasmín Košice. Táto konferencia sa nám trošku nevydarila, bola tam dosť nízka účasť. Bola to dvojdňová konferencia, preto sme si trošku zobrali aj ponaučenie, že ak sa dá, tak organizovať jednodňové stretnutia, jednodňové konferencie, na možno tak 2-3 krát do roka také dvojdňové, kde sa stále zhodnotí to predchádzajúce obdobie. Načrtne sa tá krátka budúcnosť, čo by sa malo robiť, aby samozrejme klienti mali o tom prehľad. No, v apríli potom sa konalo fórum koľajovej dopravy, keď sa zúčastnili aj predstavitelia spoločnosti Skyway, bol tu pán Baburín, Viktor Baburín, ktorý mal veľmi zaujímavú prednášku na tomto fórume. Bol tu zástupca konštruktérov, pán Kirill Badulin, samozrejme Sergej Sibiriakov. Bola to veľmi poučná konferencia pre mňa aj z toho hľadiska, že vypočuli sme si veľmi veľa prezentácií rôznych spoločností, ktoré sa zaoberajú železničnou dopravou. A jednoznačne sme dospeli k záveru, že naozaj veľa spoločností sa snaží vyvíjať, ale by som povedal, nie vyvíjať, ale vylepšovať tie dopravné systémy, ktoré sú momentálne k dispozícii. Vyvíjajú sa rôzne rýchlovlaky, rôzne komplikované systémy, rôzne komplikované metódy ovládania, vyhodnocovania. Stále tam otázka, že kto bude tie výsledky, ktorých sú niekedy desiatky tisíc až stovky tisíc rôznych meraní pred tým, ako vlak má vyjsť zo stanice, počas jazdy toho vlaku, potom, keď príde vlak do stanice a tak ďalej. No, veľmi bola palčivá otázka rozširovania kapacít na železniciach. Dobre vieme, že taká možnosť už veľmi nie je. A preto aj pán Baburín sa sústredil na to, že proste tie možnosti rozširovania či už cestnej dopravy, ako diaľnic, či už železničnej dopravy, prišli do takého štádia, že absolútne nesplňajú požiadavky cestujúcich. No a náprava tohto systému samozrejme je možná našou technológiou, kde jednak sú sklbené tie atribúty, ktoré sú potrebné pre dopravu 21. storočia. V prvom rade bezpečnosť, environmentálny aspekt, samozrejme prístup širokej masy, že tie dopravné lístky, tie cestovné lístky nebudú drahé, že je to doprava, ktorá zabezpečí rýchle premiestňovanie z jedného miesta na druhé miesto, že sa týka celej šírky dopravných systémov, či to je osobná doprava, či nákladná doprava, či kombinovaná, či tá turistická a tak ďalej. Na takýchto systémov vo svete veľa nie je. Nechcem hovoriť, že veľa nie je. Takýto dopravný systém, ktorý komplexne rieši túto situáciu, čo bolo zdôrazňované aj na tomto fórume kolejovej dopravy, vo svete nie je. Takže aj podľa slov pána Junického, že nemá význam teraz diskutovať so spoločnosťami, ktoré sa veľmi dobre vedia propagovať, ktoré majú veľmi dobrý marketing. Až keď vyvinú technológiu, ktorá bude funkčná, tak potom sa má s nimi spolčovať. Potom má význam s nimi diskutovať o budúcnosti dopravy. Ale pokiaľ tie spoločnosti majú len silný marketing, silnú propagáciu a technológia nikde, to tak zatiaľ ako naozaj nie je dôvod. Na túto výstavu alebo konferenciu navezovala výstava TechSummit, ktorá bola v máji, v tomto roku 10. a 11. mája v hoteli Crowne Plaza.
kde som mal napríklad možnosť diskutovať s primátorom Bratislavy, s budúcim županom Bratislavy. Boli tam veľmi zaujímaví ľudia z vysokých škôl, aj z Viedne, z Českej republiky, z Brna a tak ďalej. Takže bol to veľmi zaujímavý event a tiež sa ukázalo v plnej nahote, že veľakrát sa hovorí o smart city, smart technology, o tých chytrých technológiách, o chytrých mestách a tak ďalej, ale každý nejak má inú predstavu. Tá predstava nie je jednotná a už sa to začína nepáčiť aj proste tým ľuďom, ktorí financujú takéto projekty alebo organizáciám, ktoré financujú, že minulo sa spustu peňazí na propagáciu, na rôzne školenia, rôzne eventy, rôzne výstavy a efekt zatiaľ nie je de facto žiadny. Veď dokonca sa nerozvíja ani projekt zelených striek. To sú veľmi výnimočné projekty a osobne si myslím, že ani tá myšlienka Smart City sa nebude rozširovať, pokiaľ sa presne nestanovia tie atribúty, čo sa má týkať. Kedy to mesto bude môcť dostať status Smart City? Určite bez vyriešenia dopravnej situácie, určite nie. Určite bez vyriešenia energetických možností, prístupu k energiám, prístupu k internetu, určite nie. A dobre vieme, že s našou technológiou toto všetko vieme ovládnuť. A ešte naviac máme za sebou veľmi úspešnú periódu výskumu, vývoja a praktickej implementácie tých ekosystémov, ktoré ste mali ste možnosť vidieť v ekotechnoparku počas ekofestivalu, že naozaj pán Junický to myslí veľmi vážne, že ruka v rukáve s rozvojom našich dopravných systémov sa budú zaľudňovať také územia, na ktorých momentálne nežijú ľudia práve z dôvodu toho, že nie je tam možné vypestovať zeleninu, ovocie, obrábať tú zem a tak ďalej. Ale s týmto našim humusom a s tým všetkým, čo s tým súvisí, je to potrebné chápať globálne, že to bude možné. Preto napríklad máme taký veľký úspech v Indii, lebo India ako prvá krajina vo svete prijala myšlienku smart country. To znamená, že chytrý štát, chytrá vláda, chytrý štát. A dobre viete, že pán Junický s pánom Baburinom navštívili Indiu minulý týždeň a jednak minister dopravy, ten federálny minister dopravy Indie a veľmi vplyvní ľudia, ktorí majú čo hovoriť do týchto technológií, ktorí majú čo hovoriť do tej myšlienky smart country, dali spoločnosti Skyway zelenú na vybudovanie viac ako 300 adresných projektov len v rámci Indie. Teraz si predstavte, aký to bude objem, aký bude mať dopad táto výroba na zhodnocovanie, na kapitalizáciu majetku spoločnosti Skyway. A tým pádom samozrejme na naše akcie, na naše podiely alebo terajšie zálohy na budúce akcie. Len si predstavte jednu Indiu. Pán Junický potom navštívil Indonéziu, navštívil Filipíny. Momentálne pripravujeme delegáciu z Vietnamu, lebo vieme, že počas Ekofestu sme rokovali s pánom Junickým a s tou vietnamskou delegáciou, ktorá sa zúčastnila a Vietnam má enormný záujem o začatí spolupráce so spoločnosťou Skyway. A to sú ďalšie desiatky a desiatky projektov, ktoré sa v tejto krajine rozbehnú. Hovoril som o Saudskej Arábii, hovoril som o krajinách GCC. To sú ďalšie možnosti. Preto, ak ste si
všimli novinky v správach na vašich stránkach, sa hovorí, že sa museli urobiť niektoré aktivity, aby výrobný závod bol nachystaný na prvotný nápor na výrobu unibajkov, unibusov aj unitrakov na nákladnú dopravu. Preto sa ďalej rozvíja tá myšlienka založenia 6-7 centier spoločnosti Skyway po celom svete, aby bola zabezpečená proste výroba týchto dopravných systémov. Samozrejme, v tých oblastiach sa budú budovať tieto centra, kde budú adresné projekty. V poslednom čase mám veľa telefonátov, alebo aj mailov mi prichádzajú správy, že pán Solár, stretol som sa s takýmito ľuďmi, majiteľmi výrobných spoločností, chceli by participovať. Vítame samozrejme takéto aktivity, ale v prvom rade musíme v tomto regióne Strednej Európy zabezpečiť adresné projekty. No a keď pán Junický a Skyway bude vidieť, že je tu aktivita, že sa tu má v krátkej budúcnosti niečo budovať, tak samozrejme, že sa vybuduje centrum. No a my len budeme radi, keď bude na Slovensku. My sme, ako som už hovoril, tie jednania začali s pánom Junickým. Len hovorím, je potrebné, aby sa krok za krokom začali rozvíjať aj adresné projekty. Do práca na adresných projektoch, prípravné štúdia, príprava technologické, technické dokumentácie a tak ďalej. Keď budú adresné projekty, samozrejme, bude aj centrum. Už teraz môžeme viac menej z istotou hovoriť, že takéto centrum bude vybudované v Saudskej Arábii, bude v Indii, bude v Džakarte alebo niekde v Indonézii, bude v Spojených štátoch, nakoľko sa tam rozvíjajú niektoré adresné projekty, v Kanade. No a samozrejme, ako som už hovoril, boli by sme veľmi radi, keby takéto centrum spoločnosti Skyway vzniklo aj na Slovensku. Preto opäť vyzývam tých ľudí, tých klientov alebo sympatizantov, spolupracovníkov, ktorí majú vážne kontakty, seriózne kontakty, aj treba na vládu tu na Slovensku, aby sa mi ohlásili, samozrejme, za každým je dobre využiť každý z týchto kontaktov. No, to je v takom sumáre, čo sme absolvovali, hovoril som o tých konferenciách, tam ešte pripadla samozrejme konferencia Padove, Taliansko sa veľmi teraz má, konferencia v Budapešti, kde v júni som mal veľmi úspešnú prednášku, kde naozaj ľudia ocenili informácie ohľadne rozloženia celého holdingu a tak ďalej, kde bol aj pán Sibiriakov. No teraz sme naposledy 15.7., ako som hovoril minulý týždeň, absolvovali prvú konferenciu spoločnosti Skyway Capital vo Výglaši. Myslím si, že väčšine ľudí sa tam páčilo. Dostal som veľmi dobrú spätnú väzbu od viacerých ľudí. Čiže ak sa bude dať, ak nám budú vychádzať ústrety, ako nám teraz vyšli, lebo aj tá cena 25 eur za tú konferenciu s dvomi občerstveniami, s dvomi kávami, sami ste tam mohli zažiť, že naozaj to občerstvenie bolo dostatočné a ďaká samozrejme aj spoločnosti Godero, ktorá mala s nimi už prednedávno, predčasom, organizovala u nich niekoľko konferencií, dalo sa dohodnúť na takú sumu, ako sa dohodlo. No a pokiaľ samozrejme budeme môcť si dovoliť tam aj organizovať dvojdennú konferenciu, tak milé rád tu robíme, len ešte bude určite potrebné sa dohodnúť na cenách pre ubytovanie. No, veľmi významnú udalosť sa udiala v júni tiež v Prahe v prestížnom hoteli Ambasádor, kde spoločnosť bola zaradená medzi štyroch finalistov o cenu Zlatý koč
Zolotája Kriga. Táto cena už raz spoločnosti bola odovzdaná pred niekoľkými rokmi a teraz o ňu súťažili veľmi renomované spoločnosti, napríklad České dráhy, ktoré, viete, majú niekoľko 10 rokov tradíciu. No, udelili sa dve ceny. Predtým, ako sa udelovala cena, to bolo večer niekedy okolo 8 hodín, o 20 hodiny, sa predstavili všetci účastníci toho užšieho finále, tie 4 spoločnosti. Tu vidíte zástupcov spoločnosti Skyway, pána Alexa Suchodajiva, Kirila Badulina, Viktora Baburina, Sergeja Sibiriakova počas konferencie. Tu už prednášal alebo predstavoval spoločnosť Skyway pán Sibiriakov. Takou perličkou bolo, že všetci tí predchádzajúci, lebo on bol posledný, ktorý predstavoval projekt spoločnosti Skyway, všetci tí predchádzajúci prednášatelia si odprezentovali svoju spoločnosť a išli z pódia dole. A pán Sibiriakov ešte asi 15 minút musel odpovedať na otázky, či už z pléna, alebo tých dvoch pánov, ktorí tam sedeli, nechceli ho pustiť z pódia. A nakoniec už všetci vieme a túto cenu ukazoval pán Junický aj na Ekofeste Marine Gorke počas svojho vystúpenia na pódiu, že tú zlatú Krigu, ten zlatý koč získala spoločnosť Skyway. Na druhý takýto zlatý koč bol rozdaný prezidentovi Českej republiky, pánovi Zemanovi, neviem, za tú transportnú spoločnosť, ale proste usporiadatelia rozhodli takto, že tieto dve hlavné ceny jednu odovzdali naozaj spoločnosti Skyway Capital, a druhá putovala do rúk prezidenta Českej republiky, pána Zemana. Tu máte možnosť vidieť, my sme počas odovzdávania cien samozrejme odskočili aj na takú prezentáciu pre našich vietnamských partnerov. Ja som to už hovoril, tam vidíte toho pána v tom čiernom obleku. On každý krát, keď je prezentácia spoločnosti Skyway Capital v Prahe, tak príde z Nemecka, on býva v Nemecku, dovedol so sebou pár investorov. To je človek, ktorý momentálne robí veľmi veľkú propagáciu spoločnosti Skyway vo Vietname, jednal už aj s vládnymi predstaviteľmi, jednal s rôznymi inštitúciami, s veľkými podnikateľmi a práve prevčerom asi došla od neho správa, že je tam veľký záujem o technológiu, že aj z vlády Vietnamu, aj veľkí podnikatelia by chceli najprv vidieť tú technológiu naživo, proste sadnúť si do Unibike, do Unibusu, vidieť výrobný závod. Tak momentálne pripravujeme cestu pre týchto Vietnamcov, pre týchto záujemcov navštíviť Ekotechnopark a kancelárie závod spoločnosti Skyway. Čiže to bude asi najbližšia moja cesta do Minska. Oni sú, viete, komunita, ktorá keď zacíti možnosť, príležitosť, tak naozaj urobia všetko preto, aby veľkú časť tej komunity pritiahli do projektu. Takým veľmi príjemným prekvapením bolo, že tento pán doniesol to sebou kompletne preložené brožúry do vietnamčiny. Dokonca video, kde v Hodžiminovom meste dronom nakrútili tú hlavnú ulicu a vsadili do toho technológiu spoločnosti Skyway. Čiže vidíte aj sami, že kto chce, tak tomu sa nejaké zábrany nepredkladajú, urobia, vypýtali si od nás svetovinskú formu tých brožúr, preložili si ich do vietnamčiny, dali grafikovi, vytlačili, takže ide to samozrejme. Čo nás čaká v tej krátkej budúcnosti, určite budeme pokračovať v týchto nedeľných webinároch, aj tých vtedajších. Máme svoj vlastný audio-videosystém, ja som ho už predstavil aj vo Výglaši. Pred chvíľou som hovoril o tej návšteve
ekotechnoparku, s podnikateľmi zo Slovenska aj z Vietnamu. Samozrejme, budeme pokračovať jednanie adresných projektov na Slovensku. No ako už odznelo tiež dnes, budúci týždeň 29.7.2017 pripravíme konferenciu v Brne a potom bude Česko-Slovenská alebo Slovensko-Česká medzinárodná konferencia 16. septembra v Prahe za účasti aj managementu. Ja som vás už minule vyzýval, aby ste mi posielali materiály, fotky, videá, ktoré ste si nafotili, natočili počas ekofestivalu. Ja ďakujem, proste viacerí ste mi poposielali. Keď ešte máte a zatiaľ ste mi to neposlali, tak mi to pošlite. Chceli by sme urobiť taký hodinový materiál, taký zostrih z toho ekofestu aj z tej konferencie, aby naozaj sa mohol tento materiál použiť ako propagácia spoločnosti a technológie spoločnosti Skyway. Samozrejme, ako som už hovoril, budem organizovať to retorické školenie, zorganizujeme aj predajné zručnosti v auguste, zjednotíme prezentácie, trošku pozmeníme tie slajdy, samozrejme certifikačný proces, chceme, aby sa dostal do nejakého štádia aj tu na Slovensku, respektíve v Európe. No a určite sa budeme snažiť rozširovať spoluprácu s vedeckou obcou, so štátnou správou, aby sme krok po kroku proste mohli robiť túto našu prácu. Ja som už hovoril aj vo výhlaši, že sme spustili oficiálnu stránku spoločnosti Skyway Capital pre Slovensko a Česko, je to www.svcslovakia-czech.com, kde sa dozviete naozaj všetky informácie, správy, môžete si ju preklikať, už je živá, je tam možnosť nákupu stupeniek na podujatie, všetky argumenty, popis technológie, cez túto stránku sa dá napojiť na tie videokonferencie, ktoré budeme robiť s tým novým audiovizuálnym systémom. Čiže je to stránka, ktorá je schválená. Očakávame každý deň oficiálny dopis od pána generálneho rediteľa Evgenia Kudriašova spoločnosti Skyway Capital, že je to oficiálna stránka spoločnosti Skyway Capital pre Slovensko a Česko. Takže ja by som bol veľmi rád a už som to zdôrazňoval niekoľkokrát, nie je potrebné mať rôzne stránky v znení Skyway Capital Jožo alebo Skyway Capital, ja neviem, expert, alebo Skyway Capital rôzne iné. Lebo na veľa stránkach sú uvádzané rôzne polopravdy, nechcem povedať, že klamstvá, ale polopravda nie je pravda. Dokonca na niektorých stránkach som videl, že sú uvádzané aj programy, ktoré sa dajú zakúpiť. Tak ľudia, majte rozum. Sú tam na niektorých stránkach veľmi citlivé informácie, ktoré nemajú čo verejne hľadať, či na Facebooku, či inde v elektronických médiách. Nechcem hovoriť, že budeme postihovať tých ľudí, ktorí neoposluchnú túto výzvu, ale minimálne sa budú tieto stránky rušiť. Nie je potrebné, aby na Slovensku fungovalo nezávisle 15 strán, a každá sa vyhlasuje za Skyway Capital. Čomu je to dobré? Čiže tu je stránka, ktorá sa bude permanentne doplňať, kde budú aktuálne informácie, kde budú správy, kde je popis technológie, kde všetko to, čo potrebujete ukazovať svojim budúcim klientom. Takže ešte raz zdôrazňujem, bol by som veľmi rád, keby veľmi, veľmi v krátkej budúcnosti zmizli všelijaké stránky z
Facebooku a všelijaké www stránky Skyway Capital, ktoré nie sú oficiálne stránky spoločnosti Skyway Capital. Ako som hovoril, sem sa už môžete nalogovať, môžete si ju prezrieť, samozrejme môžete postaviť rôzne pripomienky, všetko vieme upraviť, doplniť a tak ďalej. Hovoril som o spustení nového audio videosystému pre školenie a prezentácie VMIX. Je to systém, ktorý budeme používať aj na školenia, možno aj na webináre. Je to nezávislý systém, ktorý samozrejme sa platí každý mesiac, ale myslím si, že pokiaľ ho začneme využívať a pokiaľ bude v prospech nás všetkých, tak sa oplatí niečo obetovať. Je to systém, ktorý má server tu na Slovensku, takže nebudeme už musieť byť nejak odkázaní na Mirapolis a hocikedy, keď bude potrebné, vieme si odškoliť, vieme si zdieľať rôzne materiály a dá sa napojiť samozrejme alebo vojsť do tohto audio-video systému aj cez tú novú stránku svcslovakia.com. Tamto máte možnosť samozrejme prejsť tú stránku. No a ešte sa vrátime pár slovami k Ecofestu. Viete, ja stále hovorím a doba to potvrdzuje, že vo svete je veľa startupových spoločností. A je pravda aj tá, že veľa startupových spoločností skrachuje alebo prestane fungovať z tých dôvodov, ktoré už boli spomenuté, či sú to financie, či je to technológia. A je si potrebné všímať trošku aj tú históriu týchto spoločností, že koľko rokov sú v tej prípravnej fáze, alebo koľko mesiacov sú v tej startupovej fáze, čo vlastne vyvíjajú, čo je ich cieľom. A veľmi veľké memento je veľakrát, že naozaj je dobré si prešudovať históriu tej spoločnosti. Takisto ako má históriu spoločnosť Skyway, na RSV stránkach a na stránkach pána Junického sú všetky fakty od toho začiatku, proste uvedené všetky medzníky, vývoja spoločnosti a tak ďalej. Je to veľmi, veľmi dôležitý fakt. No a samozrejme, druhým dôležitým faktom je to, že s čím sa tá spoločnosť zaoberá. Čo robí v skutočnosti a o čom rozpráva, čo sľubuje. Ja som zaradil tieto fotografie, tieto mám od Jožka Ileša, lebo je to technický webinár dnešný a preto som si dovolil tieto technické, takéto veci, obrázky. Spoločnosť Skyway hovorila o spustení technológie. Viete, že celý ten marketing alebo tá propagačná časť prejdenie do novej fázy vývoja implementácie sa začalo na výstave InnoTrans v lani 2016 v septembri, kde sme prvýkrát predstavili funkčné modely Unibike a Unibus. Potom spoločnosť sa dostala pod takým, by som povedal, aktívnym tlakom, kde tam tá odborná sféra alebo tí odborníci sa trochu zoznámili s technológiou na celý proste vidieť technológiu v prevádzke. V novembri potom spoločnosť pustila prvú jazdu Unibike. Ešte samozrejme to boli koľajnicové systémy, ktorých nebola napnutá struna, nebola tá betónová zmes, ale už v súčasnosti to všetko funguje, čiže musela spoločnosť predstaviť najprv Unibike. Potom postupne spoločnosť spustila Unibus, tento 14-miestný, musela rýchlo dostávať 2 km dlhú trať tieto estakády kolajnicové. Potom nasledovalo proste výroba väčšieho typu,
Unibusu, ktorý sa tiež za chvíľku zavesí na tú koľajovú trať. No, vyvinul sa model Unitracku. Momentálne sa dokončuje pásová doprava v ekotechnoparku. Čiže toto sú všetko také argumenty, ktoré proti ktorým už neobstojí také protirečenie alebo taký argument, že veď to je pyramída, veď to nikdy nebude fungovať, veď to je len z papundeku. Počujem takéto všelijaké názory na technológiu spoločnosti. Ja už to niekoľkokrát hovorím, tu sa nehrá o fazulky. Tu, kde sa už podpisujú medzištátne kontrakty, kde sa konkrétne už jedná o adresných projektoch, kde sa rozširuje výroba v závode, kde sa postupne odkupuje stále väčšia a väčšia časť výrobného závodu, kde sa už jedná o založení centier spoločnosti na rôznych miestach vo svete, o ktorých som hovoril. Toto už nie je rozprávka. To je holá skutočnosť, že naozaj to, čo sa hovorí na tie všelijaké poznámky, že je nejaký sklz v etapách. No áno, však tie etapy boli naplánované ešte v roku 2014. Nikto nemohol s presnosťou predvídať, predpokladať, ako pôjde financovanie. Či vlastne pôjde financovanie. Či sa dá celý vývoj technológie, zrealizovanie ekotechnoparku, vlastne urobiť formou crowd investmentu, crowdfunding. Nikto to nemohol 100% potvrdiť a nikto to nemohol ani tvrdiť. Vieme, že crowdfunding sa začal v Ruskej federácii. Postupne sa dostával tým satelitom Litva, Latvia a ďalšie štáty. A potom sa to dostalo do Európy. A keď sme sa my pripojili, vlastne až potom sa začala týmto crowd investmentom Európa naozaj zaoberať. A že nám hádžu nejaké polená pod nohy, tak čím rýchlejšie sa budeme blížiť 15. etape, tým viacej rôznych argumentácií, výmyslov, poloprav, klamstie bude kydané na Skyway. To si musíte uvedomiť. Ale dôležitá vec je, hlavne pre tých z vás, ktorí ste boli na ekofeste, že ste technológiu videli, že technológia funguje. Niektorí z vás mali možnosť ísť do závodu, do kancelárií spoločnosti. Že naozaj to, čo sa tvrdí, to sa aj realizuje. A ešte tým sklzom. No, kde nie je napísané, alebo kde je napísané, respektíve, prečo by nemohla nastať taká situácia, že niektoré časti, niektoré etapy sa dve etapy preskočí? Všetko je možné. Všetko závisí, akí veľkí investori sa budú zapájať do projektu. Pokiaľ sa podarí predčasne urobiť tie práce, ktoré sú naplánované na jednotlivé etapy a tie stupne rozvoja implementácie, tak treba z 10. sa preskočiť na 12. alebo z 11. na 14. Keď nastane tá situácia, že sa nám podarí otvoriť vnútornú burzu, že my budeme mať možnosť obchodovať medzi sebou s podielmi spoločnosti ešte predtým, ako spoločnosť vstúpi na burzu z IPO, keď sa nám do konca tohto roka alebo začiatkom budúceho roka podarí obchodovanie coinov, to znamená, že budeme mať možnosť vymeniť tieto naše certifikáty. To sú moje. Mám ich to asi 20. Tieto certifikáty, keď sa nám
bude, keď sa nám podarí vymeniť za kryptovalutu, tak budeme mať otvorené dvere investovať do hociakého adresného projektu, ktorý bude pre nás lukratívny. O ktorom budeme mať, alebo o ktorý. Lebo ja som už hovoril, že začiatkom augusta, ja som dnes mal cestovať do Minska, len ešte organizačne sa nepodarilo všetko dotiahnuť do konca, ale veľmi krátkej budúcnosti budeme rokovať o týchto možnostiach otvorenia vnútornej burzy, založenia, o tých technických veciach, ako, kedy. Plán je jasný, do konca tohto roka zaviesť našu kryptomenu a začať obchodovať cez túto kryptomenu, a to formou výmeny našich certifikátov za tú kryptovalutu alebo kryptomenu. A bude zriadené taký investičné fórum, respektíve správcovská spoločnosť, ktorá bude pre nás vyberať aktívne, lukratívne, adresné projekty s popisom. Samozrejme, začiatok budovania, ukončenia, cena, hodnota investície, predpokladaná návratnosť a tak ďalej. A my budeme môcť sa rozhodnúť, do ktorých adresných projektov zainvestujeme naše tie coiny, ktoré dostaneme za naše certifikáty. Preto ja za každým hovorím, že je veľmi dôležité práve v tomto štádiu 9. etape získať čo najviac certifikátov rôznych hodnotách. Lebo opäť nevieme, aká presne situácia nastane v druhej polovici v tomto roku. Ja som o tom hovoril, môže nastať situácia, že sa vykúpia zálohy na podiely. Môže nastať situácia, že spoločnosť ponúkne odkúpenie časti našich podielov. Môže nastať situácia, ako som už spomenul, otvorenia vnútornej burzy. Môže nastať iná situácia, ktorú momentálne ešte nevieme ani popísať. A trošku o tomto bude reč aj o týchto situáciách, ktoré môžem očakávať aj v Nitre 26. júla. O tom ešte budem hovoriť. Lebo ne všetko je pred nami odkryté. Nielen z hľadiska Skywayu, ale z celosvetového významu. Ale keď budeme mať jasno v jednom, že je to dobrý projekt, dobrý, že je to super projekt, že je to príležitosť, šanca pre nás, tak sa na tú, ktorú situáciu musím pripraviť. A pripraviť sa môžem samozrejme tým, že budem mať variabilitu možností. A tá variabilita závisí od toho, aké množstvo certifikátov budem vlastniť. Čiže toto sú tie veci, ktoré je potrebné mať na pamäti. No a samozrejme to, že každá z týchto technológií funguje. Už my nepotrebujeme ani polopravdy, ani demonstrovať nejaké videá z minulosti. Nám stačí premietnúť budúcim klientom skutočné videá, či už z Ecofestu, alebo z rozbehu Unibike, Unibusu, Unitracku. Či už ide ten Unitrack, alebo už aj Unibus sa vyskúšal na tých 200, 400, 200, na tie vzdialenosti, ktoré sú na tú mestskú dopravu s 30-stupňovým stúpaním. Nie je potrebné viac iné argumenty. Tak ako spoločnosť povedala, že sa budú využívať solárne panely, že sa budú využívať veterné turbínky. Tu máte možnosť vidieť, tí, ktorí ste sa prešli ekotechnoparkom, tak ste videli, že už v tej otočnej časti je takáto turbínka namontovaná, že sú tam tie solárne panely. A koniec koncov ste mohli vidieť, že aj ten Unibus, aj ten Unibike, aj ten Unitrack neťahali káble za sebou, že? Nepotrebovali káble na pohon. Čiže naozaj tie veci, ktoré sú povedané, sú aj oddemonštrované a fungujú. Tu bude za chvíľku pripravená nákladná doprava, tu bude ten pásový dopravník. No a tí, ktorým sa vám podarilo ísť do
do múzea, ja som také šťastie nemal, tak ste mohli pozrieť aj tie výstavné modely, ten hliadkovací model, tam hore vpravo, ktorý je, bude nainštalovaný nad to v intelektuálnou, inteligentnou ohradou, ktorou je ohradený celý ekotechnopark. Mali ste si už možnosť kúpiť brožúru tejto inteligentnej ohrady. Je to kompletné zabezpečenie systému na niekoľko kilometrov pred tou ohradou a tieto sledovacie systémy samozrejme môžu byť vybavené aj aktívnymi prvkami zneškodnenia narušiteľa, či už rôznymi lúčmi, alebo aj fyzické zneškodnenie. To, že pán Junický tú ekostránku celého takto projektu myslí veľmi vážne, to koniec koncov demonstruje aj ten ekodom, ktorý on sám navrhol. Ja som niekoľkrát mal možnosť byť v ňom. A samozrejme aj to pestovanie zeleniny, ovocia. Mali ste možnosť vidieť, že naozaj v celom ekotechnoparku sú stromky, vysadené kríky, sú tam skleníky, sú tam riadky s rôznou zeleninou, že naozaj sa skúmajú vlastnosti toho humusu, že je to pripravené všetko na implementáciu tých lineárnych mestečiek, kde naozaj s týmto humusom a s touto technológiou vieme osídliť také územia a zúrodniť také územia, kde nikdy v živote nič nenarástlo. Takže mali ste možnosť vidieť tú celú komplexnosť, že to, ja stále hovorím, my tu už v konečnom dôsledku nehovoríme o transportnom systéme, ale o, ja neviem, o vykúpení ľudstva. Lebo položte si otázku, prečo India má taký enormný záujem o túto technológiu. Lebo v týchto krajinách, ázijských krajinách, ktoré väčšinou majú veľmi nízke HDP, jednak si nemôžu dovoliť vybudovať celosieťovú dopravu z drahých dopravných systémov, ktoré má Siemens, Bosch a iné spoločnosti. Oni potrebujú lacnú, ekologickú, bezpečnú dopravu, ktorú bude využívať masa ľudí. To je jedna vec, čiže my vyriešime dopravný chaos, ktorý v týchto krajinách vládne. Ja osobne som mal vidieť v Saigone tú dopravnú situáciu. Jediná krajina, ktorú som navštívil, kde som nemal odvahu si požičať auto ani motorku, lebo to je horor tam. No ale ide o to, že my vyriešime dopravný chaos, ktorý vládne v krajinách alebo veľkomestách v týchto krajinách. Transnetom vyriešime komunikáciu. Výrobou elektriny vyriešime energetickú nedostačnosť. A našim ekologickým programom, ekopoľnohospodárskym programom vyriešime to, že budeme môcť ľudí nakrmiť. To je veľmi dôležitá otázka do budúcna. Lebo ornej pôdy ubúda, vznikajú rôzne logistické parky a tak ďalej na veľa miestach, ľudia naozaj nemajú čo jesť a platia veľmi veľké peniaze za dovoz potravín, za dovoz čistej vody. A my touto našou technológiou, aj touto našou technológiou, aj celým týmto projektom, tieto veci, tieto životne dôležité veci môžeme zmeniť a vyriešiť. Samozrejme, nebudem už hovoriť o konferencii, budú sa uvádzať v tých správach také výňatky, respektíve celá tá konferencia, aj tie otázky, odpovede, na ktoré odpovedal pán Junický, ktoré otvorene boli podávané na Ekofeste, budú nás informovať. To už je záverečná fotka z konferencie. Nebola to konferencia, kde sme sa dozvedeli veľa noviniek. Bola to vlastne konferencia hlavne o tom, aby ľudia boli odmeňovaní, aby ľudia boli vyzdvihovaní. A záverom sú robila táto krásna fotka. Ja si myslím, že ten, kto sa zúčastnil tohto Ekofestu, aj tejto konferencie a
odfotil sa s pánom Vinickým, porozprával sa s ním a videl to nadšenie. Mimochodom, na Ecofeste zúčastnili z viacej ako 40 štátov. Videl tú technológiu, videl tie skutočnosti, ktoré sú tam, tak ja si myslím, že doživotne musí byť presvedčený o tom, že tento projekt je niečím výnimočný, že tento projekt prinesie pre ľudstvo naozaj obrovské zmeny, ale v tom pozitívnom slova zmysle, a že momentálne tento projekt nemá žiadnu konkurenciu. Takže toľko to taký náhľad možno po tej technickej stránke na Ecofest. Ako som už spomínal, ja som posielal niektorým z vás pozvánky na seminár do Nitry, kde bude prednášať pán doktor Pavel Fabíni. A nikdy by som si nedovolil pozývať niekoho niekde, keď to nebude spojené aj so systémom Skyway. Ja tam budem mať tiež prednášku, asi 40 minútovú, čiže využijem tú príležitosť, že tam budú pozvaní aj hostia, samozrejme, aj z iných spoločností. Pán Fabíni je človek, ktorého sme veľmi ťažko dostali na Slovensko a súhlasil pod jednou podmienkou, že zabezpečíme, že sa jeho seminár nebude nahrávať. Sú to jednoducho tak dôležité informácie, ktoré odznejú z jeho úst, ktoré budú extrémne užitočné a ochránia nás od doslova zbytočnej újmy na majetku a bohužiaľ niekedy aj na zdraví. Na tento seminár je určený pre všetkých, ktorí chcú mať naozaj kľúčové informácie o tom, ako sa uchrániť v sektore nehnuteľnosti, aj v sektore finančnom, aby nenastala v krátkej budúcnosti tá situácia s nami, že pracujeme, robíme, naháňame sa, ušetríme si nejakú finančnú hotovosť a potom v krátkej dobe o ňu veľmi ľahko môžeme prísť. Čiže o tom všetkom bude reč na tomto seminári, ktorý sa uskutoční v stredu 26. v Nitre na Agroinštitúte, to je také školiace stredisko budova vedľa výstavy Agrokomplex, s začiatkom o 13. hodiny. Tí, ktorí nemáte ešte mail a mali by ste záujem, dajte mi vedieť, ale posielal som kľúčovým ľuďom informáciu. Nie je to, opakujem ešte raz, nejaká masívna udalosť, je to viac menej udalosť, ktorú je potrebné si vypočuť. A je to udalosť pre vybraných účastníkov. Samozrejme, ako som hovoril, ak máte záujem, ak chcete návod, ako uchrániť svoje peniaze, ako uchrániť, alebo aký bude vývoj cien nehnuteľnosti, pozemkov v krátkej budúcnosti a aká legislatíva sa pripravuje na veľkú zmenu, ktorá sa udeje v Európe. Ste vítaní samozrejme v Nitre v stredu o 13. hodine Agroinštitúte. Naposledy pripomínam, dnes som poslal informáciu o konferencii, ktorá sa uskutoční v Brne. Je to pôročné stretnutie, pôročná konferencia spoločnosti Skyway Capital, ktorá sa uskutoční v hoteli Continental so začiatkom od 13. hodiny, kde samozrejme privítame aj zástupcu spoločnosti Skyway Capital z Moskvy, pána Sergia Sibiriakova. Ako som už hovoril, je to posledná konferencia v tomto letnom období, je to posledná konferencia tesne pred prechodom na 10. etapu, pokiaľ chcete tam presnejší termín, kedy bude prechod. Pokiaľ chcete vedieť tie najznámejšie a najnovšie informácie, tak tam samozrejme nesmiete chýbať. Pýtajte si informáciu od vašich vedúcich skupín. Dneska som poslal, samozrejme, pokiaľ nemáte info a nemôžete sa k ním nejakou cestou dostať, môžete sa obrátiť aj na mňa.
Samozrejme, vítame všetkých priateľov, členov, investorov, jak zo Slovenska, tak z Českej republiky. Využite túto poslednú možnosť, využite, aby ste videli, vypočuli ste pána Sergeja Sibiriakova. Aj ste mali možnosť vidieť, že sa v poslednom čase udialo veľa vecí sa chystá, veľa vecí sa pripravuje, čiže je veľmi dobre sa tejto konferencie zúčastniť. Ešte posledná poznámka, ja som o tom informovate vo výglaši. Pozor si dajte na podvodnú www stránku www.skywayico.com. Táto stránka nemá nič spoločné so Skyway Capitalom, nemá nič spoločné s holdingom. Nedajte sa zneužiť, aby ste prišli o peniaze. Je to stránka, ktorá hlása, že už je možné nakupovať coiny, čo vôbec nie je pravda. Nedajte sa pripraviť o financie, ignorujte túto stránku, povedzte o nej aj vašim známym, vašim kamarátom, ktorí sú klientami. Ďakujem Vierke, že dala do četu. Aj, myslím, že už teraz sa tam priamo nedá ani prihlásiť, ale cez odkaz. Ale v každom prípade skywayico.com www.skywayico.com, to je tá podvodná stránka. Dávajte si na ňu pozor a v žiadnom prípade sa nedajte oklamať. No, myslím, že došli sme k záveru. Ohľadne konferencie alebo tohto konco poročného stretnutia v Brne, pokiaľ by vám niečo nebolo jasné, inštrukcie máte v priloženom súbore, v maili, ktorý som posielal, je tam kompletný program, je tam telefónne číslo, pokiaľ by vás zaujímalo o ubytovanie, otázky ohľadne vstupeniek a tak ďalej, všetko je tam napísané, môžete sa tam dovolať. Takže myslím si, že ste povedali všetko. Ďakujem za vašu účasť, opatrujte sa, prajem vám ešte krásny zvyšok dnešnej nedele. Pevne dúfam, že ste prežili v zdraví, teším sa na vás. Nezabudnite, tí, ktorí ste z okolia Bratislavy, zajtra o 18. verejná prezentácia o možnosti spolupráce spoločnosti Skyway Capital. O 18. hodine ste všetci vítaní na obvyklom mieste, je to Business Centrum Aruba v Bratislave. Ešte zopakujem začiatok o 18. hodine. Pevne verím, že s viacerými vás sa vidíme aj v Nitre do 26. o 13. hodine. No a nezabudnite sa prihlásiť a zúčastniť sa konferencie spoločnosti Skyway Capital v Brne 29. júla 2017 začiatkom o 13. hodine. Majte sa pekne, opatrujte sa, dávajte na seba pozor. Prajem vám všetko dobré. Majte sa pekne.